proti veľmi dobre organizovanému mužstvu, hlavne hrali veľmi dobre organizovanie v obrane. Snažili sa hrať na rýchle protiútoky, kde sme hlavne mali v druhom polčase trošku problémy s tým. Samozrejme, dneska nielen hrali sme proti superu, ale hrali sme aj proti kvalite Trávnika, čo myslím, že takému kombinačnému mužstvu, ako sme my, sme mali problém s týmto, ale tieto podmienky boli pre obidve mužstva rovnaké, takže na to sa až tak veľmi vyhovárať nechceme, ale bol to určitý handicap. Myslím si, že to bol taký typický prvý domáci zápas náš, chceli sme ho za každú cenu vyhrať, dneska bolo najdôležitejšie hlavne víťazstvo. Samozrejme tú predstavu o tej hre mám trošku ešte inakšiu, hlavne chceme dávať góly, čo dneska aj vinou supera, že hral fakt tak organizovane, sme si nevytvorili toľko veľa gólových šancí a ja si myslím tiež, že sme zaslúžene vyhrali, ale tá šaľa sa dneska predstavila ako fakt jeden solidný šaľt. Ja som ich videl hrať na DVDčku proti Bardeu, takisto je to dlhoročný účastník tej druhej najvyššej súťaže, takže ja si cením to dneska víťazstvo a hovorím ešte raz, bol to veľmi ťažké podmienky, takže dneska to víťazstvo bereme.